Milí diváci, po reklame pokračujeme v televíznych novinách. Predávate svoju nehnuteľnosť, alebo ste sa proste rozhodli ísť do väčšieho, krajšieho a lepšieho bývania so svojou rodinou a svojimi blízkymi? Poďme na túto cestu spolu. Prevedie vás bezpečným obchodom. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti. Si ten ujo z reklamy? Áno. A dá sa predať naozaj každý dom? No, jasné. Žiadna z vašich požiadaviek nám nie je ľahostajná a vaše bývanie je pre nás dôležité. Nech už ide o čokoľvek.